G na nás to vyplo. Jestli mi dal play again, já jsem išel do bull shopu. Že play me, abo play with me, abo play with me penis. No dobrý večer. Oh my god. Dobrý večer. Tato zgerba, čo tu je? Ten hajzel sa dostal. Nedáš ani jedno, to si dojebal. Dobrá, ale štart nikdy. Počúvaj, Ryzel, už si, ty si hral Ragnarok jednotku? Ragnarok jedno? Do piče. Nie, nehral. Nehral? A. Pozerám teraz na Steam, že je Ragnarok 2, free to play. Jo, 3Dčka. Je to docela dobré. Hral si to už? Jo. Ví, tak to som zvedavý. Ale akože nie na tomto akože nie na tomto internete. Ovedej, jasne. Jaký inak? Bože môj. Rozen, čakuj na toto. Zase to je lucky shot, myslíš, že čo? Nepodaj hrať Impossible Ruch. Áno. Pane Bože. Čo máš? Jak sa spinuje to zelená rofl? Normálne žiadna skapel, chlapci. Veď je to Stripes proste. To mi niečo pripomína, ale neviem to nájsť. Ja idem. Jaj. Ty koko. Nič, ja asi dneska balím kšefty, zajtra tu budete? No, zajtra tu budeme. Jo, dobre, tak zajtra sa počujeme. Dobre, teda. Zerujem sa do noc. Čauko, dobrú. Good night. Už to zabalil? Jo. Moc dlho tu nebol, no fiče, 2 minúty. 2 minúty s nami kaloval ten hajzel. A ja som sa ho chcel spýtať niečo. Kurva máte riebať cecky. Čo také? Či ma príde sobotu nedeľu doučovať na príjimačky. Oh shit. Ja som ti hovoril, že modrá usa stáva mojou neobľúbenou farbou. Nie. Tak už to vieš. Tu si má názornú ukázku. Jo, a vieš prečo? Vieš, aká sa mi začína páčiť? Hm? Tak by si v živote neuhadol, ver tomu. Red? Áno. To v živote neuhádneš. Red? Jo. A to ty jak robíš tieto nejšejky, hajzo? To proste si musíš tak... Musíš ísť požiaľ rýchle. Aj tam ten Eibal, Pool, oné, Haxor, že? Beta V 1.84. Ne, proste musíš to vypočítať, dobre. Nejak takto? Pozor na tú čiernu. Neboj sa, neboj sa. Nejak tak! Neboj sa! To nedáš. Príliš je na to. No, ani to. Anda, púj ty kokoda, nepodceňuj ma. Ale toto už fakt nedáš, to nemá šance. Ty strašne raz podceňuješ ľudí. Kurva, ja som ti piču jebal. Ja nepodceňujem ľudí, ja ich nadceňujem. Ty vidíš do hlavy, že? Ty na so hovoríš niečo zlé, keď nevieš, čo je to pravda. Kaj! Poprvýkrát ty vyhral od piče. Jaký prvýkrát? Jako túto sezónu. Jaj. No, play again, bitch. Počkaj. Počkaj. Bíjač. Kurva, ukáž to sem. A nejak si mi začal dariť, keď som mal tam tie plnofarebné. Ježiš, že budem mal plnofarebné. Jo.
kurva. Stop. The fuck is this? Jax. Hej, hej. Hlieny. Jo. Hlieny forever. Jakože demon sounds, jo, chápu. Shut up, prostě mám hlieny. A já s tebou neriešim. Ne, toto netrafím. A, trafil jsem. Trafil. Dobre. Teraz som si pripadal, aký by som to streval ja. Nič sa nestalo. Prečo sa uražam? To bola taká rýchla, že zdanie neste ho vidieť, čo? Jak táto. Fuck you. Jak táto. A čierno by ste trafili. Rajzo, musíš sa porozývať. Ty si úplne jebnutý auto, jak to, čo? Black magic. Doslova. Ty ani ešte som nevystrelil, ty, že by si trafil tú čiernu, vystrelím a trafím čiernu. Vieš čo? Bodaj by som trafil čiernu. No aj som sa nedotkol. A že by som ju dal. Jo, nice. Kurva. Čierna! Kaplek stream. Čierna, čierna, zasadilo stromy kvety, k tomu iné veci stupí. To nedáš. Čože? To nedáš. Myslíš? Čas. Ty si taký Justin. Ty si Justin. Čum na to, čum na to. Dašier. Ale. Tvá kurva žltá mi to dojebala. It's time for my... Taký som hladný. Nejde mi, že? Kurva! To tento hajzel. To si zajebal. Fuck you, že to nebudeme spolu jebat. To nemyslel som tebe, Voky. Pijač. No fuck. Ježišmarja. Nedáš. Nedáš to, máš tu krivo, vidím to. No ok, jeb na to. Mal si to dobre. It's because of you. OK, wait, takže ja mám, ktoré ja máte to? So sexy. To som čo urobil. Ježiš. Nedáš. Je to krivo. Ty si krivý. Ne, ide ti čas. Zastavil sa ti. Dáš poju. Je to piči. Kurva, tak to máš pravdu, že to piče má na tú tvoju skurvenú čiernu. Nedáš. Ty, jak som si... Piče. Prečo keď som takto blízko, tak, ne, ešte takto blízie k výhre, tak sa mi to proste nejak musí dojebať. A to ani nemám normálnu myš. A jakú? Notebookovskú? Jo. Nezavidím. Jo, to je rôzne ovládanie. Nedáš to. Máš to... Oh. Aj to už nedáš run, si piči. Skoro. OK, ideme na lucky shot. Klu, poďme. To bolo rýchlo. Tento zvuk ma vždy vydesí. I want to play again. I want to play again. I like... Bridges. I like to play again. Play. Man. Oh my god. I will play you again.
Ty vole, ty jsi nějaký gay, počuj. Zase se to spínuje. You spin right and right, right. Round, round. It's good, it's good. No, ježiš, já jdem. Mám good, čas. Dobré, já jsem myslel, že jdeš ty. Time. Prefarčený, bro.